Práve sa začala veľká cena Poštovej banky akciovej spoločnosti s podtitulom Veľká cena Slovenska, rovina Graded 1 na 2400 metrov pre štvoročné a staršie kone o 30 000 eur. Pole už je v oblúku pred cieľovou rovinkou, v čele maďarský host Hot Komediáš. Hot Komediáš, za ním potom Vadeona, ale v tejto chvíli už sa objavuje Templetencer na druhej pozícii. Ďalej potom poľský host Jovellanos. Za ním máme Vadeonu a takisto aj Kamila, zvonka Determinácia. A vzadu v tejto chvíli zostávajú Proud Boris, Ryan. Pole už je prvýkrát v cieľovej rovinke, teraz ich môžete pozbudiť potleskom do ďalších metrov. Za nami je už prvá tretina dostihov. Hot Komediáš, Templetencer, Colorado Kid a Jovellanos. Taká je situácia pri skúšenom prebiehaní cez cieľ. Ďalej potom Determinácia. Ryan sa posúva štvrtou stopou na 6. priečku. Ďalej potom nasleduje Kamil, Proud Boris pri bariére a Vadeona na chvoste poľa. Takáto je situácia v polovici oblúka pri jazdeckých oddieloch. Teraz sa to trošku upratalo do 10 dĺžok. Tie rozdiely sú minimálne, v čele stále Hot Komediáš. Na druhej pozícii zvonka Templetencer, na tretiu sa už tlačí Ryan. Ďalej je tam potom Colorado Kid a Jovellanos. Na 6. sa zvonka prebíja Determinácia. Ďalej je tam Kamil, ktorý teraz progresuje a na chvoste poľa zatiaľ zostávajú Proud Boris a Vadeona. Takáto je situácia v polovici protiľahlej steny, kilometr pred cieľom. O malú chvíľu budú mať kone za sebou 2/3 trate. Stále udáva tempo Templetencer, Hot Komediáš sa prepadol. Zdá sa, že slovenské dva kone už sú v čele. Templetencer a Ryan. Uvidíme, či sa zopakuje súboj spred roka. Nabudený Jaroslav Línek po 4 striebrach za sebou teraz privádza Templetencera na prvej pozícii do záverečného oblúka. Ryan nastupuje takisto aj Colorado Kid. Kamil sa vyváža na 5. pozíciu. Naopak prepadli sa Maďar s Poliakom Jovellanos a Hot Komediáš. Mal by to byť slovensko-český súboj. Ryan točí do cieľovej rovinky už na prvej pozícii. Templetencer druhý pri bariére. Medzi nimi si našiel priestor aj Kamil a zvonka útočí Determinácia a takisto Colorado Kid. 5 koní bojuje o víťazstvo. Ešte aj Proud Boris je 6. 150 metrov od cieľa. 6 koní. Perfektný súboj a zvonka je to Kamil. Kamil víťazí pred Determináciou. Ďalej potom Proud Boris alebo Ryan. Ďalej ešte Colorado Kid.